Ahoj, tak vítam ťa u seba na stránke ludugovič.sk. A som Ľudka Dugovičová a pracujem so seba rozvojom už naozaj viac ako 17 rokov a pracujem s rôznymi technikami. A tuto ti idem predstaviť techniku o neurolingvistickom programovaní, ktoré je podľa mňa veľmi unikátne a krásne sa dá hrať s našim podvedomím. Ak chcem si odstraňovať svoje rozličné vzorce správania, presvedčenia alebo zlepšiť komunikáciu, svoju seba dôveru, seba hodnotu a mnoho ďalšieho, aj odstranenie naozaj strachov alebo obav, alebo nájsť tú odvahu v opačnom prípade. Takže neurolingvistika je naozaj jedna krásna forma, kde sa vieš napojiť na svoje podvedomie vo forme toho, ako rozmýšľa tvoja hlava, prepojiť ju so srdcom a ako vnútorne sama so sebou komunikuješ. Takže aj tá vnútorná komunikácia, ako ty vnímaš a rozprávaš sama so sebou, je veľmi dôležitá a ty si takto koduješ svoje podvedomie. Na neurolingvistika presne hovorí o tom, že sa snažíme nájsť naozaj tie naše vnútorné zdroje, všetky, ktoré máme a chceme ich aktivovať, tak ako ich máme v sebe a začneme ich používať v tom smere, že si ideme tvoriť ten svoj život, tie situácie okolo seba a hlavne s takouto radosťou a ľahkosťou. Neurolingvistika vznikla v 70. rokoch a boli to úžasne dvaja páni, ktorí sa do toho pustili a ktorí vlastne začali študovať rôznych ďalších psychológov úspešných a pozorovali, prečo sú takí úspešní a prečo tie ich techniky fungujú. No a práve toto bol ten moment, kedy si myslím, že zohralo takúto veľkú rolu, pretože keď zobrali techniky od rozličných ďalších psychológov, hypnoterapeutov alebo proste osobností, ktoré naozaj pracovali s tými ľuďmi a dali to do komplet jedného programu, vytiahli to, čo fungovalo na niečo spoločné, čo vlastne spojili, tak a práve to je to, čo urobilo taký enormný vzrat v takej tej ľudskej a v ľudskom podvedomí a vieš ty sama za seba potom aj s tým podvedomím pracovať. A preto ja hovorím, že to, čo už bolo vymyslené, tak nedáva tomu nejakú raketovú vedu, ale začať to používať v náš prospech a presne o tom to je tá neurolingvistika. Objavovať v nás to, čo tam vlastne máme, ale použiť tie úspešné techniky, ktoré používali tí úspešní a naozaj úspešní ľudia. Chcela som povedať nebohatí, ale úspešní ľudia. Takže toto je neurolingvistika, preto ja ju mám rada, pretože ju vieme používať všetci, ako ja, tak aj ty a hoci kto ďalší na tejto planéte a krásne pracuje s takouto ľahkosťou a s takýmito ľahkými technikami v podobe hry a s našim podvedomím. Takže ak ťa to zaujalo, tak kľudne mi píš, že ti pošlem možno pár videí k neurolingvistike a ty budeš vedieť, ako ich aj použiť, pretože tam bude krásny návod to, ako. Takže ďakujem ti, že ma sleduješ a keby čokoľvek, akékoľvek otázky, tak neváhaj sa. Pekný deň.